Zubné korunky v Turecku sú pevné protetické čiapočky, ktoré sa nasadzujú na poškodený alebo oslabený zub, aby obnovili jeho tvar, pevnosť a vzhľad. Healthy Turkey vás sprevádza od úplného začiatku a ponúka personalizovaný liečebný plán, vytvorený špeciálne podľa vašich individuálnych potrieb. Zákrok zvyčajne prebieha v 2 návštevách. Najprv sa zub pripraví jemným obrúsením a urobí sa otlačok alebo digitálny sken, následne sa nasadí dočasná korunka. Pri druhej návšteve sa trvalá korunka pevne nacementuje. Typy koruniek zahŕňajú celokeramické, porcelánové korunky pre prirodzený vzhľad, porcelánovo-kovové korunky pre kombináciu estetiky a pevnosti a kovové korunky pre vysokú odolnosť, najmä na zadných zuboch. Používajú sa najmä vtedy, keď plomba nestačí, pri veľkých výplniach, po endodontickom ošetrení, pri prasknutiach alebo výraznom opotrebení zuba. Zubné korunky chránia zub pred ďalším poškodením, zlepšujú funkciu pri hryzení a pomáhajú dosiahnuť stabilnú a dlhodobú rekonštrukciu pri správnej ústnej hygiene a pravidelných kontrolách. Okrem špičkovej medicínskej odbornosti na svetovej úrovni je Turecko známe ako bezpečná, pohostinná a cenovo dostupná destinácia pre medzinárodných pacientov. Moderný systém zdravotnej starostlivosti v kombinácii s pulzujúcimi mestami, srdečnou pohostinnosťou a cenovo efektívnymi možnosťami liečby robí z Turecka jedno z najpreferovanejších miest pre zdravotnú turistiku. Healthy Turkey poskytuje kompletný balík služieb v rozsahu 360 stupňov, vrátane VIP vyzdvihnutia na letisku, komfortného hotelového ubytovania, koordinácie so zdravotníckymi zariadeniami a nepretržitej následnej podpory. Všetky partnerské nemocnice fungujú podľa prísnych medzinárodných štandardov, čo zaručuje spoľahlivosť, transparentnosť a vysokú kvalitu zdravotnej starostlivosti. Vďaka plynulej komunikácii, viacjazyčnej podpore a prístupu zameranému na pacienta zabezpečuje Healthy Turkey, aby ste sa počas celej liečebnej cesty cítili informovaní, podporovaní a úplne komfortne. Nech je Healthy Turkey vaším dôveryhodným partnerom na ceste k lepšiemu zdraviu. Sme tu, aby sme vás sprevádzali na každom kroku.